určite chcem, aby si pamätala, že aj keď už zistíš tvoju Human Design mapu a budeš chcieť začať aplikovať Human Design do tvojho života, chcem, aby si pamätala, že je tam obrovské množstvo informácií, ktoré môžeš zo svojej Human Design mapy dostať a vyčítať. Viem, že to niekedy môže byť napríklad, že je minku tých informácií veľmi veľa, ako to teraz všetko mám aplikovať do života. Ide o to, že Human Design je o experimentovaní. Čiže nemusíš hneď, keď dostaneš tieto informácie o sebe z tvojej Human Design mapy, ich aplikovať hneď do života a hneď ich meniť, pretože potom to môže byť veľmi stresujúce a keď sa snažíme všetko aplikovať hneď, tak častokrát to vzdáme a necháme to tak. Preto je veľmi dobré skúšať, experimentovať, napríklad najprv pochopiť tvoju stratégiu, čo znamená, ak si projektor, čakať na pozvanie. Takže skúsiť najprv experimentovať s týmto. Neskôr, keď už budeš s tým stotožnená, môžeš skúšať experimentovať s tvojou rozhodovacou autoritou. Dôležité je, že už teraz máš už taký ten svoj návod na seba. Máš návod na to, ako funguje tvoja energia, čo je pre teba správne. Máš návod na to, kto v skutočnosti si, kto si vlastne stále vnútri bola. Len si niekde na tej ceste životom sa strátila, možno si sa snažila prispôsobať ostatným, aby si sa im zapáčila. Zatlačila si nejaký ten svoj vnútorný hlas, nejakú tú svoju vnútornú pravdu, ako si ty chcela fungovať v živote. Možno si potláčala svoju prirodzenosť, svoju jedinečnosť, ale teraz už nemusíš sa báť ukázať, kto naozaj si a rešpektovať to, kto naozaj si.